pre citlivých, takých, čo si to berú osobne. Berieš si ty veci osobne? Ja si beriem veci osobne. To je jedna z mojich slabín. Beriem si veci osobne. Áno. Keď si môžem veci zobrať osobne dnes, tak to neodkladám na zajtra. Máš to aj ty tak? Ak je to tiež tvoja slabina a možno aj silina, uvidíme, robí si žarty, ale naozaj myslím to takto. My, ktorí berieme si veci osobne, tak my potrebujeme pochopiť tú druhú stranu. A o mnoho viac, než niekto, kto je taký ako tzv. Splachovací, že čo? A názdar. Ale my potrebujeme pochopiť, aby sme si veci upratali vo vnútri a vedeli, že za to nemôžeme. My sa radi topíme v pocitoch pochybnostiach, pocitoch viny a rôzne. Ja to beriem s nadsázkou, ale tieto emócie sa aj v malom tam dokážu objaviť, ale je potreba s nimi pracovať. Ale každopádne, aj napriek tomu, že pracuješ na sebe, že proste vieš, tak sa objavujú situácie, kedy proste nevieš. Kedy proste by sa ti fakt hodilo sa postaviť do tých sandálov toho druhého a vidieť to z jeho úhlu pohľadu a pochopiť to tak, ako to má ten človek. Tak toto môžeš urobiť. Je taká energetická hra, kde tie tvoje hádanky, tie tvoje otázky sú rozlúštené a sú zodpovedané tie otázky. Bez toho, aby bolo komukoľvek ublížené, bez toho, aby sa nastala tam nejaká manipulácia, bez toho, aby sa čokoľvek zlé udialo. Jednoducho krása. Budeš vedieť. A to vedenie a pochopenie ťa oslobodí. Tu je niekde link, klik.